Ahojte, vyskočila vám táto tabuľka a nechce vás pustiť Facebook ďalej. To nevadí. Dá sa to odblokovať. Mne sa to nedávno podarilo. A preto som sa rozhodla natočiť toto video, kto sa nechce vzdať svojho starého účtu na Facebooku a zachrániť si svoje fotky. Tak verím, že môj postup vám pomôže. Ja som teda skúšala viacero možností, tak ak by ste prešli rovnakým postupom, možno, že netreba urobiť úplne všetko, ale neviem presne, čo zabralo. Facebook sa mi zablokoval pravdepodobne preto, že som sa snažila pri ceste vlakom prihlásiť na nejakú aplikáciu pomocou Facebooku a tento zrazu začal riešiť, začal pýtať hesla na prihlásenie, kódy, asi kvôli tomu, že som nebola na svojej zvyčajnej adrese. Ja to na iných internetových miestach neriešim, takže som to ignorovala. A po pár dňoch teda mi vyskočila táto tabuľka a nedalo sa robiť nič. Nevedela som, ako pokračovať ďalej. Na fórach som sa nedozvedela nič o tom. Tak som si všimla na tejto tabulke účet, ktorý nedodržiava pravidla. Je to Instagramový účet. Ja som do tej doby Instagram vôbec nemala. A do tohoto účtu, ktorý je tam uvedený, som sa nevedela dostať, lebo som nemala na ňo prihlasovacie údaje. Tak prvé, čo som spravila, bolo, že som si otvorila svoj Instagramový účet na rovnaký mail a telefónne číslo, ako mám Facebook. A tam som sa snažila nájsť nejaké kontaktné formuláre, pretože Facebook ma nechcel pustiť na žiadne kontaktné formuláre, takže na Instagrame som našla tieto dva. Tam, keď si to rozkliknete, môžete hodnotiť služby Instagramu a potom je tam také okienko, kde môžete vložiť text. Poprosila som teda umelú inteligenciu, aby mi pomohla s prekladom do angličtiny. Napísala som neformálny text a poslala som to do oboch týchto Instagramových formulárov. Na to mi umelá inteligencia navrhla, že môže mi spraviť formálny list pre Facebook. Takže v tomto formálnom liste boli vlastne uvedené všetky informácie, ktoré som dala do toho neformálneho listu. Zároveň som sa identifikovala svojim telefónnym číslom a svojim mailom, ktorý mám uvedený teda pre Facebook aj pre môj nový Instagramový účet. A vysvetlila som im, že spravujem skupinu občianskeho združenia Hypoedu, kde majú teda možnosť rodičia pozrieť si našu prácu a zároveň messengerový účet, kde si plánujeme termín terapii. A že spoliehame na spoluprácu Facebooku a aby sme mohli pokračovať v našej tejto aktivite. Potom ma napadlo, to bola druhá časť, potom ma napadlo spýtať sa umelej inteligencie, aké ešte iné formy sú prihlásenia sa do účtu, tak mi navrhla, že moji priatelia na Facebooku mi môžu týmto postupom pomôcť. Oslovila som teda viacej ľudí, a dostala som odpoveď, že môj Facebookový účet a Messengerový účet nie sú vôbec viditeľné, takže mi nevedia pomôcť. Potom ma napadlo spýtať sa umelej inteligencie, aby mi ukázala priamo nejaké mailové adresy, kde môžem kontaktovať spoločnosť Facebook alebo Meta, ktorá spravuje Facebook. Takže mi umelá inteligencia vyhodila tieto adresy, hneď som poslala na tie prvé tri, ten formálny list. A
chcem upozorniť, že netreba tam nahrávať žiadne doklady, žiadny občiansky preukaz, ani nič tam proste nenahrávajte, úplne stačí sa identifikovať tými istými údajmi, ako keď sa vytvára nový Facebook, čiže telefónne číslo a mail. A zároveň som im tam vypísala presný názov môjho facebookového účtu, aj skupiny, ktorú spravujem, a zároveň môjho instagramového účtu, aby si to prepojili. Nič viac som im tam nenapísala, bola tam tá problematika vysvetlená. Takže som to tam poslala a umelá inteligencia ma upozornila, že maily, ktoré som poslala, nebude čítať žiadny človek, že to vyhodnocuje umelá inteligencia. A že oni mi nepošlu naspäť žiadny mail, ale keď vyhodnotia, že mám pravdu, tak mi umožňa opäť sa prihlásiť na Facebooku. Tak som pravidelne otvárala ten Facebook a snažila som sa prihlásiť. Až na tretí deň mi prestala vyskakovať tá tabuľka, ale vyskočil mi presný postup, jednoduchý, ako sa identifikovať na Facebooku. No a Facebook nakoniec rozhodol, že naozaj som to ja, že sa nikto cudzí neprihlasuje. A odblokovali mi ten Facebook a poslali mi takýto list, že sa pomýlili a že môžem tie služby používať bez obmedzení aj naďalej. Toto boli moje postupy. Trošku sa smejem, že klin sa klinom vybíja, že umelá inteligencia ma zablokovala a umelá inteligencia mi pomohla to odblokovať. A som rada, že sa mi to podarilo. Verím, že toto video pomôže viacerým a že im to urobí radosť. Keď sa to náhodou stane, tak že vám to zablokujú, tak nie je to príjemné, hlavne keď spravujete nejakú dôležitú skupinu pre vás. Za toto video nemusíte mňa nejako podporiť. Budem veľmi rada, keď to pomôže čo najväčšiemu počtu ľudí, tak ľudia si to zdieľajte. Posielam toto video do sveta. A ak to raz budete tak cítiť a budete chcieť niekoho podporiť, tak môžete podporiť občianske združenie Hypoedu. Tu sú naše údaje. Občianske združenie Hypoedu sa venuje hypoterapii a pomáha detičkám začať si uvedomovať lepšie svet okolo seba a uvedomovať si držanie svojho vlastného tela. Tešiť sa z prítomného okamihu. Pri tých koníkoch sa to inak nedá. Máme my taký veľký sen do tejto krúhovky nainštalovať kládku, ktorá by istila jazdca počas celej doby jazdenia. Takže by nám pomohla každá korunka, pretože najlacnejšia ponuka je 14 000 eur od nejakých firiem, ktoré by nám to tu nainštalovali, a veríme, že raz aj na to budeme mať. A keby ste sa náhodou rozhodli nám poslať nejaké korunky, prosím, napíšte do poznámky, že je to dar, aby sme vedeli, odkiaľ tie peniažky sú a že ich môžeme použiť napríklad na takúto potrebnú pomôcku. Ďakujeme a majte sa krásne.